brehom vzdialeným raz prídem. Možno, že prídem k tým brehom vzdialeným a seba objavím tam tiež. Amerika, tá zvláštne známa a neznáma zem. Amerika, v každom z nás Kolumbus skrýva sa vie. Amerika, America, America. Som presvedčený o tom, že najväčším adrenalínom v živote človeka je objavovanie seba samého. Ja som mal to šťastie, že sa mi prakticky bez väčšej námahy plnili chlapčenské sny. Keď som bol malý, sú o tom fotografie, že prvé sväté prijímanie tu v kostole pod hradom som absolvoval v Matroskách. Mám niekoľko záberov túžby, chlapčenskej túžby, o tom fotografii, že som chcel byť od malička námorníkom a kapitánom. To ostatne veľa detí. Mne sa tento sen splnil. Dnes môžem povedať, že prakticky málo kto na Slovensku a v Trenčine už vôbec nie. Má za sebou dvakrát Bermudský trojuholník, Atlantik severnou cestou alebo západnú Európu zo severu na juh. Takže sen stať sa námorníkom sa mi splnil. Dnes mám naplávaných asi 15 000 námorných mil, čo je na slovenské pomery, povedal by som, top úroveň. A ďalším takým môjim snom bolo byť prezidentom. Môjim takým veľkým vzorom v detstve bol John Fitzgerald Kennedy, lebo ako každého aj mňa inšpirovali silné osobnosti. Bol som prezidentom konzorcia EGR, takže aj tento druhý sen sa mi splnil a tým tretím snom bolo byť drotárom. Ja som chodil s takým červeným vrecom s bielými bodkami, kde som mal rôzne vecičky z trenčianskeho smetiska. Ešte kedysi stará Sihoť, vtedy za našim domom na Komenského ulici sa končila bačorínou a môj sused, keď mal 4 roky, tak vykrikoval, keď sme plávali po tej bačoríne na rebríku: malá bajina, veľké piuty, čiže malá barina, veľké prúty, pretože to rákosie s tými známymi bombulami na konci bolo vyššie ako my, takže sme sa báli, ale mali sme taký pocit ako Tom Sawyer a bola to obrovská romantika, kedysi na starej Sihoti. A pamätám si, že takým našim chlapčenským zážitkom bolo, keď jeden ujo nám povedal, že môžeme rozbíjať okná na starom transformátore, ktorý išli zbúrať. Tak neviete si predstaviť, čo to pre nás bolo, keď takých 10-12 chlapcov úplne ako na povel začalo hádzať kamene a behom 10 minút boli všetky okná rozbité. Takže vrátim sa k tomu adrenalínu a k tomu objavovaniu samého seba. V tej úvodnej pesničke, ktorú napísal Kamil Peteraj, je kus takej mojej životnej filozofie, že teda základnou takou hodnotou, ktorú považujem za najdôležitejšiu v živote, je sloboda. A preto aj ten môj projekt, ktorý
už po 12 rokoch nebol nejakým spôsobom zopakovaný alebo nebola dosiahnutá zo Slovenska tá úroveň, ktorú sa podarilo dosiahnuť nám. To je to priplávanie k soche slobody, lebo ja Ameriku si vážim nie len preto, že symbolizuje úspech najväčšej osobnosti, ktorá akýmsi spôsobom je môjim životným vzorom, a to je Krištof Kolumbus, lebo zažil som niečo podobné, tak ako Kolumbus presviečal Izabelu Kastilskú a Ferdinanda Aragonského, že treba na výpravu prispieť, tak v podobnej situácii pri zháňaní sponzorov som sa ocitol aj ja. Nakoniec 15 mesiacov trvajúci dvojetapový projekt sa podaril a ten taký zážitok prvého kontaktu nad ránom bolo nejak 4:30 až 3:45, keď sme priplávali po Hudson River k soche slobody, tak ten môj spolupútnik pri kormidle dlho mlčal, pozeral do ďalekohľadu a bol to Ukrajinec, takže komentoval ten taký v podstate slávnostný okamih slovami What Babas Faklej. V preklade to znamená si pozri sa socha slobody. Takže bolo to veľmi milé a potom to skončilo drinkovou oslavou, lenže ja si myslím, že tá sloboda je strašne relatívny pojem a každá sloboda toho človeka, ktorý so mnou spolupracuje, zároveň uberá slobodu mne. Čiže sloboda to nie je bezbrehý pojem a spája sa aj s disciplínou. V Amerike som nevidel človeka, ktorý by dokázal prejsť na červenú. Jediný asi, čo prechádzal občas na semafory na červenú, som bol ja. V Amerike je obrovská disciplína a preto ten pocit slobody tam možno prežiť intenzívnejšie. Keď som spomínal, že sa mi plnili chlapčenské sny, tak by som chcel povedať, že každý ten sen a jeho splnenie je vyvážené veľkou dávkou zodpovednosti, veľkou dávkou seba zaprenia a veľkou dávkou rizika. Ten, kto nemá odvahu robiť expedície, robiť niečo, čo je atypické a čo pred ním nikto neurobil, robiť niečo, čo sa nazýva zvesením a sprítomnením danej hodnoty zo vzduchu, tak nech to radšej nerobí a ja po tých zážitkoch, kedy dajme tomu zo 17-člennej posádky boli 4 postihnutí intenzívne morskou chorobou, krmili rybičky a boli zelení ako vodníci. Mám iný pohľad na tú cenu dobrodružstva. Zažil som rôzne adrenalinové situácie, ktoré som predpokladal, že budú inak prebiehať, ale je to poučenie, že prebehli tak, ako prebehli. Keď som v